jak jinak, on se představuje jak pruhy. Som tu s Tomásom. Čaute. A dneska bude pokračovanie z videa 5 sekund challenge, ideme na to. V tomto videu pôjde o to, že si zahráme hru 5 sekúnd a tam vám dajú otázky a vy si môžete vybrať, aké otázky to budú. Či to bude dospelé, teenager alebo detské. A dávate tam aj vek alebo aj meno. Dospelé začneme. Vymenuj 3 letné športy. Futbal, napríklad ešte čo? Prehral si. OK, ideme ďalej. Vymenuj 3 druhy mesa. OK. Bravčové, hovädzie, telacie. OK, ideš ty. Vymenuj 3 ľudské orgány. Srdce, ty vole. Kto videl prvý diel, tak už viete, že som najväčší majster v tejto hre. Vymenuj 3 alergie. Môžeme začať. Smrad, čuch. Počkaj, ajaj. Alergie, počkaj. Nevadí, ja čo mám vysiť. OK, nevadí. Tento diel tu trošku bude ofenzívne, ale nevadí. To sa vám musím zrýpať. Vymenuj 3 počítačové hry. To už viem. GTAčko, Hello Neighbor, sakra. Vyhral Erik. OK, nechápem to, túto hru. Tam je meno Tomás. Tak, OK. Tam mám vek 9, ty máš 9 samozrejme a dáme deti. Vymenuj 3 jazyky. Angličtina, švajčiarština a ruština. Vymenuj 3 sociálne siete. Pohoda. Instagram, Snapchat a Facebook. Jo. Vymenuj 3 jídla s rýží. No povedz. Kuracie meso s rýžou, šťavnaté meso s rýžou a meso s rýžou. Ja by som povedal napríklad to meso. Ale všetko je to s mesom. Rýža. Jo. Vymenuj 3 nebezpečné zvieratá. Medveď, had, lev. Vymenuj 3 youtuberky. Aha. Youtuberky? Mhm. Moma, ľudská, Tari. Tari? Nepýtaj sa. Teraz mi... Potvrď, že je to tak iba. OK. Vymenuj 3 jídla, ktoré nesnášaš. Špenát. A ešte... Vlastne ja nemám rád jen... Nemám rád jen špenát, takže no, neviem, čo som mal povedať, ale okej. Okay. 3 jedla, ktoré nemáš rád, čo nie ješ vôbec. Všetko ješ, nie? Okrem špenátu. Vymenuj 3 dopravné prostriedky. Bicykel, kolobežka, auto. Okej, okay, môže byť. Vymenuj jedla, ktoré deláš na ohni. No. Na ohni? Čo tam robím? Prehral. Vymenuj 3 vynálezce. Dáme štart. Skús. Vymenuj 3 lidi, ktoré nenávidíš. Tomás, Tomás a Tomás. Prehral. Ideme ďalej, daj. Vymenuj 3 filmy s Leonardem DiCapriem. Počkaj, to je ten, kto hral v Titaniku. Asi áno. Takže Titanik a ďalej niečo. Ďalej neviem. Keď si všimáte, čo mám uchu, tak mám trošku bolí ucho, tak som tam dal vatu, takže tak. Menuj 3 bitvy za druhý svetovou válkou. Ja by som vedel otázku, kto urobil svetovú válku, druhú svetovú vojnu. A kto ju spravil? Hitler. Vymenuj 3 knihy, ktoré si četl. Neviem, nečítal som žiadnu. Ja som čítal aspoň jednu stranu. Ja som ani tú stranu neotvoril. Vymenuj 3 povolania. Zubár, dávaj. Zubár, kominár a cukror. Meška. Vymenuj 3 hry, ktoré môžeme hrať na pláži. To čo je za otázku? Ideš. Volejbal. Počkaj, potom čo hráme? Počkaj, čo sme tam hrali? Ja som nikdy nebol na pláži. Volejbal. Slovensko nemá pláž, tak asi si nemohol byť na pláži. To je asi dôvod. Vymenuj 3 hudobné nástroje. Piano, klavír a buben. Vymenuj 3 značky bot. Nike, Adidas a Puma. Puma. Yes. Pred sekundou si to zastavím. Super. No.
Takže to je všetko z tohto videa. Povisku videa alebo v karte máte Tomásov kanál. Tam som natočil s ním video, určite si toho čeknite. Hej. Určite zanecháte like na tom videu, aj na tomto určite. A určite mu dáte odber, lebo je to frajer. To je všetko. Lajkujte, odberajte, komentujte. My si uvidíme ďalšie videa. A čusa, čau. Čau.